Peniaze boli samozrejme pre našich predkov veľmi dôležité a obzvlášť dôležité bola tá hodnota, ktorá sa dala za tie peniaze kúpiť. Nám to môže vyznieť až kuriózne, ako si ľudia v minulosti sporili alebo ako si uskladňovali ten svoj nasporený majetok. Komunikovanie tej témy peňazí bolo čo najúprimnejšie a aby sa v tom obaja tí partneri cítili bezpečne. To je možno že ešte dôležitejšie ako keby v rámci tej výchovy, tej finančnej gramotnosti, to aká je tá atmosféra v tej rodine. To, ako sa my v tom správame, ako sa v tom cítime, je to, čo si oni potom vlastne ďalej odnesú. Inovatívne vzdelávanie, ktoré využíva spoločnosť OVB Alfinance Slovensko pri svojom vzdelávaní finančnej gramotnosti, je krásne tým, že prepája teóriu s praxou a je to vlastne škola hrou. A to je to, čo deti, mládež aj dospelých motivuje k tomu, aby pochopili, že to, čo sa naučia, základné pravidlá finančnej gramotnosti, budú mať naozaj na celý život.